Takže prajem vám všetkým príjemný podvečer a vítam vás na už poradí 9. prednáške z nás Nudia vás pravidlá. Myslím si, že väčšina detí by odpovedala kladne. Rodičia im predsa stále niečo zakazujú a prikazujú a oni nemôžu robiť to, čo by sami chceli. Urob si domáce úlohy, uprať si, alebo nie, toto ti nekúpim. Deti nechápu, prečo by nemohli mať na obed zmrzlinu, alebo prečo by nemohli zostať s kamarátmi von neskoro večer. Keď ale dospejú, pochopia, že to všetko malo zmysel a svoje deti budú vychovávať podobne. Myslím si, že podobne je to aj v našom duchovnom živote. Čím viac duchovne rastieme a poznávame Boha, tým viac aj chápeme, ako to so svojím zákonom myslel. Raz sa jedného školáka spýtali, ako si predstavuje Boha. Ten po chvíľke rozmýšľania odpovedal. Boh je osoba, ktorá vás sústavne špehuje, či sa niečím nezabávate a potom vám to zarazí. Obávam sa, že asi takúto predstavu mnohých ľudí vyvoláva zákon alebo desatoro. Vnímajú to ako niečo, čo ich otravuje a mieša sa im do dobrej zábavy. A potrebujeme vôbec toto desatoro? Aký je jeho význam? Na tieto a ďalšie otázky si budeme dnes hľadať odpovede. V Biblii sa termín zákon objavuje pomerne často. Mnohí ľudia si ale neuvedomujú, koľko rôznych zákonov môžeme v tejto kresťanskej knihe nájsť. Urobme si malý zoznam toho najdôležitejšieho. Prírodné zákony. Pri prechádzaní biblickou správou o stvorení sa dozvedáme, že skôr ako Boh stvoril všetko živé na tejto zemi, najskôr tomuto pripravil podmienky. Patrí sem napríklad striedanie dňa a noci, gravitačný zákon alebo rôzne fyzikálne a chemické zákony. Pokiaľ chceme žiť, musíme tieto zákony dodržiavať. Aj drobný zásah do rovnováhy prírodných síl a zákonov môže spôsobiť veľké katastrofy. Možno ste už počuli o Thomasovi Austinovi, ktorý v roku 1859 vypustil v Austrálii do voľnej prírody 24 králikov. V tomto prostredí, kde nemali prirodzených nepriateľov a kde zimy boli pre nich ideálne mierne, sa extrémne rýchlo šírili aj do ostatných častí Austrálie. Za 15 rokov ich populácia dosiahla počet okolo 2 miliónov jedincov. Netreba spomínať, že takéto obrovské množstvo králikov spôsobilo v krajine veľké škody. Tam, kde kedysi bola krásna zelená príroda, sú dnes stovky štvorcových kilometrov púšte. Aj napriek mnohým pokusom o navrátenie rovnováhy do ekosystému, s tým majú Austrálčania problém dodnes. A to je len príklad toho, čo sa deje, keď človek zasiahne do týchto zákonov prírody. Ďalšie pravidlá, ktoré nájdeme v Biblii, sa týkajú zdravia. Boh nám v Biblii radí, čo by sme mali robiť pre svoje zdravie, alebo naopak, čo by sme mali obmedziť. Varuje nás napríklad pred opilstvom, alebo hovorí, že dlhodobý hnev škodí. Mravný zákon. Najznámejším takýmto zákonom v Biblii je desatoro. Ak by sme sa dnes všetci týmito pravidlami riadili, nepotrebovali by sme kľúče, väzenie alebo políciu. O tomto zákone si ale niečo viac povieme neskôr. V Biblii nachádzame aj základy židovského občianskeho zákonníka. Ako príklad si môžeme uviesť jeden zákon, ktorý sa týkal problému odsúdenia človeka, ktorý neumyselne zavinil smrť niekoho iného. Pre tieto účely existovali tzv. Útočištné mestá. V takom meste bol vinník, ktorý zapríčinil cudziu smrť nedotknuteľný až do momentu, keď prebehol súd. Ak súd uznal, že zabitie naozaj nebolo úmyselné, tento človek mohol v tomto meste zostať a žiť ďalej ako nedotknuteľný. Ak ale súd sa prehlásil, že sa stala vražda, bol vrah popravený. Tieto občianske zákony platili na území Izraela a ich platnosť skončila so zánikom štátu. Veľký priestor je v starej zmluve venovaný rôznym zákonom, ktoré sa týkali židovských obradov. Podrobne sú tam opisované obety, ktoré pomáhali hriešníkovi nájsť istotu odpustenia a stratený pokoj. Smrťou Ježiša Krista sa ale obetovanie zvierat stratilo zmysel,
Pretože zomrel ten, na ktorého všetky tieto obete poukazovali, a to Baránok Boží. Na tento fakt poukázal ešte za Ježišovho života Ján Krstiteľ, keď o ňom povedal: Hľa Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Je veľmi dôležité, aby sme tieto zákony rozlišovali. Mohlo by sa totiž zdať, že dnes neobetujeme zvieratá a nemusíme dodržiavať ani desatoro, ale to nie je pravda. Desatoro alebo Boží zákon je zhrnutím Božej vôle. Boh nám dáva svoj zákon preto, aby sme poznali základné pravidlá života, mohli žiť v súlade s nimi a byť šťastní. Na druhej strane sme už ale zistili, že nedokážeme Boha poslúchať. Apoštol Jakub vo svojom liste píše: Veď keby niekto zachoval celý zákon, ale prestúpil by ho v jednom prikázaní, previnil by sa proti všetkým. Veď ten, ktorý povedal, necudzoložíš, povedal aj nezabiješ. A keď aj necudzoložíš, ale zabíjaš, prestupuješ zákon. Žiť celý život podľa Božích prikázaní a nikdy neurobiť chybu, to nedokáže nikto z nás. Aký potom majú tieto prikázania zmysel? Potrebujeme Božiu milosť a odpustenie. To sme sa dozvedeli už na prednáške v pondelok. Boh prišiel na túto zem, zomrel za naše hriechy a ponúka nám odpustenie a večný život. Sme spasení Jeho milosťou a nie preto, že robíme dobré skutky alebo dodržiavame zákon. Znova sa teda pýtam, na čo nám je desatoro? Potrebujeme ho vôbec? Aký je vzťah medzi Božou milosťou a Jeho zákonom? Milosť je nezaslúžený Boží dar. Je to prejav nezišnej Božej lásky. Boh nám ju ponúka a dáva zadarmo a nesebecky. Apoštol Pavol to vyjadril týmito slovami: Lebo mzdou hriechu je smrť a darom Božej milosti je večný život Ježišovi Kristovi, našom pánovi. Milosť je teda Božia priazeň daná niekomu, kto zákon prestupuje. Nie preto, aby ho prestupoval ďalej, ale aby potom, zmenený Bohom, žil v súlade s týmto zákonom. V knižke Na scéne od Kornélia Nováka je veľa príbehov ľudí, ktorí sa vo svojom živote stresli s Bohom a jeho milosťou. Medzi ne patrí aj príbeh Franka. Hovorí, že už na základnej škole sa začal prejavovať jeho sklon k násilnostiam a čím bol starší, tým to bolo horšie. V puberte sa striedal jeden trestný čin za druhým. Akékoľvek prostriedky pre neho boli dobré, ak sa nimi dal šíriť teror a násilie. Súcit mu bol úplne cudzí. Dokonca nerešpektoval ani svojho otca a jedného dňa ho zmlátil. Raz v noci ušiel z domu a dostal sa až na hranice s Francúzskom, kde ho prijali do kasárny Legie Štrasburg. V 17. bol prvý raz nasadený do vojny v dnešnom Kongu. Opisuje, ako zažil realitu toho, čo to je vojna, čo to znamená zabíjať, alebo svoj život si zachovať, ale druhému život zobrať. Keď zabil prvého človeka, ešte rozmýšľal, čo som to urobil. Ale už pri druhom mu to bolo jedno. Z Konga prešiel cez polovicu Afriky až k vojne v Perskom zálive a následne na Balkán. Zabíjanie sa stalo jeho denným chlebom. Hovorí, že aj vtedy, keď bojoval proti detským vojakom, len tu porobil svoju prácu. Po 20 rokoch sa vrátil do svojej vlasti v Nemecku. Najskôr sa tam nevedel správne začleniť naspäť do spoločnosti. Po čase sa ale stretol s ľuďmi, ktorí verili v Boha, a cez nich sa s ním stretol osobne aj on a to úplne zmenilo jeho život. Najskôr nemohol uveriť, že by Boh jemu, vrahovi bez svedomia, mohol odpustiť. Potom ale prestali jeho nočné mory, stal sa pokojnejším, dokázal vychádzať s ľuďmi a začal ich aj rešpektovať. Z poverenia, ktoré dostal od pána Ježiša, ako sám hovorí, založil skupinu, ktorá sa venuje ľuďom na okraj spoločnosti, takým, ako bol kedysi on. Motorkárom, drogovo závislým a bývalým vojakom. Snažia sa im povedať, že Boh im môže odpustiť a že s ním môžu začať nový život. Má teda zákon miesto v živote obráteného kresťana? Keď Frank uveril, zabíjal ďalej?
Nie, práve naopak. Snaží sa zachraňovať životy aj ostatných ľudí. Apoštol Pavol píše ľuďom, ktorí si kladli podobné otázky toto. Či teda vierou rušíme zákon? Vôbec nie, ale platnosť zákona potvrdzujeme. Zákon zostáva v platnosti ako vyjadrenie Božej vôle pre kresťanský život. V skutočnosti celý plán spasenia dokazuje nemennosť Božieho zákona. Pretože keby bolo možné zákon zmeniť, problém hriechu by sa vyriešil a Ježiš by nemusel prísť zomrieť za naše hriechy. Spasenie není zákon, ale náš postoj k nemu. Milosť vedie hriešníka, aby si Boží zákon vážil, poslúchal Boha a žil novým životom. Boží zákon nezachovávame preto, aby sme boli spasení, ale preto, že sme spasení. Dobré skutky sú dôsledkom a nie príčinou. Tak ako kvety sú dôsledkom toho, že sa rastline darí. Nie sú ale príčinou toho, prečo sa jej darí. Príčinou môže byť vlaha, dostatok živín, dostatok slnečného žiarenia. Stručne sme si vysvetlili, že Boží morálny zákon stále platí a prečo ho zachovávame. Zrejme si ale teraz, aké rôzne funkcie alebo význam tento zákon má. Inými slovami, na čo je takýto zákon vlastne kresťanovi dobrý? Zákon je ako zrkadlo. Jedna anekdota hovorí o dievčati, ktoré prišlo za farárom a hovorí mu: Otče, ja si hrozne hreším. Keď tak sedím v kostole a pozerám sa po ostatných dievčatách, hovorím si, akú krásnu tvár a postavu oproti ním mám. Je to, otče, hriech pýchy? Farár sa na ňu úprene zahladí a hovorí: Nič si z toho nerob, nebude to tak vážne. To nie je pýcha, to je nedostatok súdnosti. Niekedy sa potrebujeme pozrieť do zrkadla, aby sme videli, aký sme. Boží zákon je ako zrkadlo. A keď sa do neho pozrieme, zvyčajne nie sme nadšení tým, čo vidíme. Ja ako žena si ale ráno bez zrkadla predstaviť neviem. Keby som ho nemala, vyšla by som medzi ľudí strapatá, neupravená, možno by som mala na líci zvyšok zubnej pasty a ani by som o tom nevedela. Podobne je to aj s Božím zákonom. Ak ho jednoducho odignorujeme, neurobi nás to lepšími. Svoje chyby si len prestaneme uvedomovať. Apoštol Pavol ďalej v liste Rimanom píše: Ale hriech som nepoznal. Poznal som ho len cez zákon, lebo ani žiadosť by som nebol poznal, keby zákon nepovedal, nepožiadaš. To je teda jedna zo základných funkcií zákona, aby sme si uvedomili, ako na tom sme. Zákon je ako zábradlie. Boží zákon vymedzuje priestor, v ktorom sa môžeme slobodne pohybovať a chráni nás pred pádom do priepasti. Každý z nás už videl tú tabulku, na ktorej bolo napísané Pozor, nebezpečenstvo. A určite sme radi, že takáto tabulka existuje, pretože nás chráni pred nebezpečenstvom. Teda pokiaľ si necháme poradiť a naozaj si dáme pozor. Zábradlie je vždy umiestnené tak, aby nás chránilo. Ak ho prelezieme, môžeme sa dostať do veľkých problémov. Bolo by teda nerozumné tvrdiť, že zábradlie nás obmedzuje, obmedzuje našu slobodu. Práve vďaka nemu sa predsa môžeme slobodne pohybovať a nemusíme sa báť, že sa nám niečo stane, pretože nás od nebezpečných miest chráni. Zákony, ktoré nám dáva Boh, nám zaručujú vnútornú slobodu. Toto zdôrazňuje aj apoštol Jakub, ktorý v svojom liste viackrát používa spojenie zákon slobody. Aj hovorte, aj konajte ako ľudia, ktorí majú byť súdení podľa zákona slobody. Zákon je ako ukazovateľ. Boží zákon nás nasmeruje ku Kristovi. Už sme pomocou neho zistili, ako na tom sme, alebo lepšie povedané, že sme na tom zle. Možno sa vám už stalo, že ste sa v nejakom cudzom meste stratili. Určite vám vtedy dobre padlo, keď ste našli nejakú tabulku alebo šípku, ktorá vám ukazovala, ktorým smerom sa máte vydať. Zákon mi teda najskôr ukázal, že som stratený a potom ma vedie ku Kristovi. V liste Rimanom ďalej čítame. Koniec zákona je totiž Kristus, aby sa spravodlivosti dostalo každému veriacemu. Zákon nám ukazuje, že jedine Ježiš mi môže odpustiť a dať mi silu ho dodržiavať. Zákon je zasľúbením.
Boh nám zákonom nehrozí a nehovorí, toto nesmieš a toto musíš. On vie, že my nie sme schopní tento zákon dodržiavať, aj keby sme sa veľmi snažili. Preto nás chce priviesť k tomu, aby sme si priznali, že to nedokážeme a obrátili sa na ňo. Praje si, aby sme zákon vnímali ako zasľúbenie, ako nejaký sľub z jeho strany, že keď s ním budeme mať blízky vzťah, on nám dá silu tento zákon dodržiavať. Vidíme, že Božie prikázania nie sú až tak zlé, obmedzujúce alebo nudné. Boh nás nimi neobmedzil, ale nám chcel a stále chce pomôcť. Možno si pamätáte na nežnú revolúciu v 89. Ja síce nie, ale niečo som počula z rozprávania. V novembri 1989 boli Slováci a ich bratia Česi plní nadšenia. Verili, že už za krátku dobu po zavedení demokracie sa budú mať oveľa lepšie. Ubehlo štvrť storočia, nadšenie opadlo a národ začína byť nespokojný. Sme sklamaní demokraciou a stále viac ľudí by sa rado vrátilo k diktatúre proletariátu. Prečo to spomínam? Možno vďaka tomu, čo prežívame, pochopíme aj lepšie židovský národ potom, čo opustil Egypt, kde boli iba obyčajnými otrokmi. Opustili režim, kde ich život nemal žiadnu cenu. Konečne sa stali slobodnými. Splnil sa sen, ktorý snívali celé generácie. Konečne boli slobodní, ale s touto slobodou si nevedeli dať rady. Hospodin, ich Boh, prišiel s riešením. Dal im pravidlá, aby sa mohli stať národom, ktorý prežije, nech sa stane čokoľvek. Židia vtedy prežívali podobné sklamanie ako my dnes. Po krátkej dobe začali nariekať. Keby sme radšej zomreli v Egypte, kde sme sedávali nad hrncami mesa a jedávali sme chlieb do sýtosti. Veď tu, na púšti, umrieme hladom. Český teológ Vlastimil Fürst v knihe Co když Biblia nelže hovorí. Keď počujem dnešných ľudí, ktorí spomínajú, ako bol predtým lacný bôčik a pivo, pripomína mi to Židov, ktorí boli ochotní vymeniť svoju slobodu za hrniec mesa. Boh to ale nevzdal a z týchto bývalých otrokov začal budovať národ, ktorý naozaj prežil to, čo žiadny iný. Uzavrel s nimi zvláštnu zmluvu, ktorá obsahovala 10 bodov. My ju dnes poznáme pod názvom Desatoro. Poďme sa teda naň pozrieť bližšie. Tento text začína slovami. Ja som Hospodin, tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z Egypta, z domu otroctva. Doslova v pôvodnom texte môžeme čítať. Ja som Hospodin, tvoj Boh, ktorý ťa stále znovu vyvádzam zo stavu pevného zovretia. Najskôr sa Boh predstavil. Kto je, čo pre svoj ľud znamená a čo pre nich urobil. Desatoro nezačína tým, čo máme robiť my, ale tým, čo Boh urobil pre nás. Tak ako pre Izraelitov bol Egypt pevnosťou, z ktorej nebolo žiadne východisko, tak je bezvýchodiskovým stavom pre nás stav odlúčenosti od Boha, alebo inak povedané stav hriechu. Z tohto stavu sa bez Boha nedostaneme. Musí nás vyslobodiť On. To je základ desatora, na ktorom stojí pochopenie jeho ďalších častí. Povedzme si hneď na začiatku, že v pôvodnom jazyku desatora sa nevyskytuje rozkazovací spôsob. Desatoro nič nerozkazuje ani neprikazuje ako zákon v našom európskom chápaní. Biblista a učiteľ starého zákona Ježí Beneš v knihe Desítka odborne popisuje tvary týchto hebrejských slovies použitých v desatore a nazýva ich záporné imperfektum. To znamená, že to sloveso nie je napísané v rozkazovacom spôsobe, ale je len záporným tvrdením. Napríklad, nezabiješ nie v zmysle, že nemôžeš zabíjať, ale že keď ťa Boh oslobodí, už nebudeš zabíjať. V prítomnom čase by sme mohli povedať, nezabíjaš. Je to tvrdenie. V spomínanej knihe od Jiřího Beneša sa dočítame. Záporné imperfektum nekladie na poslucháča nárok. Nenariaduje, nedáva úlohy, nevyzýva k činnosti, nezakazuje alebo neprikazuje. Naopak, konštatuje nečinnosť, nie však pasivitu. Z desatora sa teda človek dozvedá, čo sa stane, keď ho Boh oslobodí od hriechu.
Tento text je, ako sme už spomínali, zasľúbením. Dozvedáme sa, že nie je v našej moci správať sa tak, ako je to v desatore napísané, ale že toto naše správanie spôsobuje Boh. Pozrime sa teda na prvé prikázanie. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Doslovne, ako sme si už povedali, v úvodnom texte čítame. Nemáš iných bohov okrem mňa. Povedali sme si, že sa z desatora dozvedáme, čo sa s nami stane, keď nás Boh oslobodí. Prvým krokom je, že zistíme, že už žiadného iného Boha nepotrebujeme. Uvedomíme si, že nám Boh stačí a že sa na Neho môžeme spoľahnúť. Rozhodneme sa pre Boha, ktorý nás oslobodil od nášho starého života, odpustil nám hriechy a dal nám nový život. Boh ďalej pokračuje. Nerobíš si modlu ani podobu ničoho, čo je na zemi. Nekláňaš sa tomu, ani tomu neslúžiš. Ľudia sa niekedy snažili svojich bohov nejak spodobniť, zhmotniť. Ale Boh, Hospodin, sa nedá nejako napodobniť alebo vyrobiť. A hovorí nám, že keď mu uveríme, ani sa o to nebudeme pokúšať. Keď nás oslobodí, zistíme, že je neopísateľný, nevystihnutelný, nezobraziteľný a nepredstaviteľný. Napriek tomu, že nemáme jeho hmotnú podobu, vieme, že je s nami. Spoznali sme ho a vieme, že ak ho my nevidíme, neznamená to, že on nevidí nás. Ďalší z 10 bodov hovorí. Nevyslovuješ alebo doslova nenesieš meno Hospodina svojho Boha nadarmo. Tento verš konštatuje, že ako ľudia zachránení a premenení Bohom, nebudeme niesť jeho meno zbytočne alebo nesprávne. Meno bolo v dobe izraelského národa synonymom pre charakter. Každé meno vtedy malo nejaký význam a niečo znamenalo a niečo o tom dotyčnom človeku hovorilo. Znamená to, že ak poznáme Božie meno, teda sme sa už s Bohom stretli a poznáme jeho charakter, nebudeme ho našim správaním znevažovať. Kresťania v minulosti a nielen v minulosti narobili v mene Boha veľa zlého. Boh konštatuje, že keď nás zachráni, budeme si ho vážiť a predstavovať iným ľuďom v správnom svetle. Pamätaj na deň sobotného odpočinku, pretože je svätý. 6 dní pracuješ, ale 7. deň je sobotný odpočinok pre Hospodina, tvojho Boha. Nekonáš nejakú prácu. Tu si môžeme všimnúť, že prvé sloveso pamätať je v 4. prikázaní je v neurčitku, rovnako ako bude prvé sloveso v 5. prikázaní. Tieto dve prikázania sú jediné výnimky. Hebrejské sloveso v neurčitku sa tiež môže prekladať rozkazovacím spôsobom. Čo sa ale dozvedáme z tohto prikázania je to, že keď nás Boh zmení, budeme vedieť pracovať aj oddychovať. A čo je ešte dôležitejšie, že tento čas oddychu budeme tráviť s ním. Ale o tom si povieme viac zajtra. V 5. prikázaní Boh pokračuje. Ctiť alebo cti svojho otca a svoju matku, aby si dlho žil v krajine, ktorú ti dá Hospodin, tvoj Boh. Tu je druhá výnimka, neurčitok, ktorý môžeme prekladať aj rozkazovacím spôsobom. Všetci vieme, ako to je s rodinou dnes. Stále viac detí vyrastá v neúplných rodinách a to ich zvyčajne silne poznačí. Niektoré deti sú už dnes svojich rodičov nevážia, ale na druhú stranu, niektorí rodičia sa zasprávajú tak, že v očiach svojich detí ani nemôžu byť hodní úcty. Ak správne vzťahy majú niekde fungovať, malo by to byť predovšetkým v rodine. Ak sme spoznali Boha, budeme sa o to snažiť. Snaď mi odpustíte, keď na chvíľu preruším rozprávanie o desatore krátkou anekdotou. Pani učiteľka rozprávala svojim žiakom o desatore. Deti, povedala. Piate prikázanie nám hovorí o tom, že si máme vážiť svojich ockov a svojej maminky. Existuje nejaké prikázanie, ktoré nám hovorí o tom, ako sa máme správať k svojim bratčekom a sestričkám? Malý chlapec sa prihlási a hovorí, nezabiješ. Takže nasledujúce 6. prikázanie hovorí, nezabíjaš. Boh konštatuje, že keď sa ním necháme zachrániť, nebudeme mať potrebu škodiť druhým ľuďom. Nebudeme túžiť po pomste.
Životy ľudí, ktorí žijú v našom okolí, budú v bezpečí. Budeme mať úctu k životu. Ďalším z krátkych prikázaní je necudzoložíš. Keď nás Boh oslobodí od nášho starého spôsobu života, naučí nás byť vernými. Človek, ktorý verí Bohu, verí aj tomu, že tak, ako raz Boh stvoril muža a ženu a povedal, že budú jedným telom, to platí aj dodnes. Siedme prikázanie je konštatovaním, že obrátený kresťan je verný, čistý, zdržanlivý, ovláda sa a nevstupuje do nedovolených vzťahov. Z 8. prikázania sa dozvedáme, nekradneš. Aj keď dnes krádeš trestným činom, stále si ľudia vedia nájsť cesty, ako tento zákon obísť. Boh nám však hovorí, že ak nás zmení, už nebudeme mať potrebu kradnúť a ani to nebudeme potrebovať, pretože On sa o nás postará. Nemusíme žiť na úkor druhých. Vieme, že naša hodnota nezávisí od toho, koľko toho vlastníme alebo koľko peňazí máme na účte. V predposlednom prikázaní nám Boh hovorí, nevyslovuješ krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Zmena reči je dôsledkom nášho stretnutia s Bohom. Sme uisťovaní o tom, že sme oslobodení od klamstiev, pretvárky alebo ohovárania. Nakoniec, netúžiš po dome svojho blížneho ani po manželke, ani po ničom, čo patrí tvojmu blížnemu. Ak by sa nám náhodou aj podarilo dodržať všetky prikázania až doteraz, teraz by sme určite zlyhali. Túženie totiž nie je nejaký čin, ktorý sa nutne musí prejaviť na vonok. Túžime v myšlienkach. Možno by sme s vypätím síl dokázali zmeniť naše činy. Ťažko ale zmeníme naše zmýšľanie. Už spomínaný biblista Jiří Beneš, ktorý teda Satore napísal knihu, naznačuje, že poradie prikázaní možno nie je náhodné. Keď je zachránený a oslobodený Bohom, úplne prirodzene začne zachovávať prvé prikázanie a nebude uctievať iných bohov. Ak nebude uctievať iných bohov, nebude si ani vyrábať rôzne modly. Bude si Boha vážiť a bude s ním chcieť tráviť čas. Táto jeho nová viera sa odzrkadlí aj v jeho spoločenskom živote. Najskôr v rodine a medzi najbližšími a neskôr aj medzi ostatnými ľuďmi. Zmenia sa jeho činy, ale týmto neskončí. Zmenia sa jeho slová, no a nakoniec sa zmenia aj jeho myšlienky. Ak sme teda vyslobodení a premenení Bohom, nemáme potrebu túžiť po niečom, čo nám nepatrí. Nemáme záujem o cudzí majetok, ženu alebo život. Preto už ani nevraždíme, necudzoložíme alebo nekradneme. Nie sme ovládaní nesprávnymi túžbami, ale Bohom, ktorý nás od negatívnych emócií a myšlenok oslobodzuje. 10. prikázanie je teda akýmsi zhrnutím tých predchádzajúcich. Boh teda najskôr zmení náš stav. Z otroka sa stáva slobodná bytosť. A potom zmení kvalitu nášho života. Túto zmenu bližšie popisuje desatoro. Takto chápe desatoro aj nová zmluva. Ak vás teda syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Ježiš prišiel, aby nás oslobodil od hriechu, aby sme mohli žiť kvalitnejší život. Na inom mieste čítame, ako Ježiš hovorí. Nemyslite si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Niektorí ľudia dnes veria, že Ježiš prišiel zákon zrušiť. Ale Ježiš nič zo zákona ani zrušiť nemohol, pretože je len opisom toho, čo sa s nami stane, keď nás Boh zachráni a oslobodí. Z týchto slov sa tiež dozvedáme, že Ježiš zákon naplňuje jeho dielom, utrpením, smrťou, ale tiež aj vzkriesením. Ježiš prišiel uskutočniť všetky príkazy starej zmluvy, ktoré my ľudia nie sme schopní splniť. Tým sa dovršilo alebo naplnilo to, o čom stará zmluva hovorí. Na základe jeho života, smrti a vzkriesenia nás môže oslobodiť tak, ako to čítame v prvej vete desatora.
Rozmýšľala som, ako zhrnúť celé toto premýšľanie nad desatorom. Potom som si ale spomenula, že ten, ktorý tento zákon raz dal a napísal, ho aj o niekoľko storočí sám zhrnul do dvoch viet. Ježiš hovorí, milovať budeš Pána, svojho Boha, celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie. A druhé mu je podobné. Milovať budeš blížneho ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach sa zakladá celý zákon aj proroci. Zhrnutím zákona je teda láska. Boh nás miluje a ak to príjmeme, budeme aj my milovať Jeho a následne aj ostatných ľudí. Desatoro je akýmsi podrobnejším opisom tejto situácie. Chcem skončiť krátkým vtipom. Boh chodí po zemi a hľadá národ, ktorému by mohol dať svoje prikázanie. Všade ho ale odmietli, pretože sa im nechce dodržiavať také prísne zákazy alebo príkazy. Zostali už iba Židia. Boh za nimi príde a hovorí, mám tu také prikázania. A Židia odpovedajú, hej, prikázania, a koľko stoja? Boh na to, no nič, sú zadarmo. Výborne, tak to si vezmeme 10. Môže to vyzerať ako nevhodný vtip na záver prednášky na tak vážnu tému. Mne sa ale páči, pretože je v ňom viac pravdy, ako to na prvý pohľad vyzerá. Božie prikázania sú naozaj zadarmo. Nemusíme ich odmietať preto, že sa nám zdajú len nejakými prísnymi zákazmi a príkazmi, ktoré by nám len otravovali život. Boh vie, že sme tak hriešni, že sa nám nikdy nepodarí ich dodržať. Preto za nami prichádza a hovorí, viem, že žiješ hriešnym životom. Robil som všetko preto, aby som ťa z neho mohol vyslobodiť. Ak príjmeš moju ponuku, môžeš žiť novým životom, takým, ako je opísaný v desatore. A potom budeš naozaj slobodný. My sa pýtame, wow, to je super, a čo nás to bude stať? A Boh hovorí, nič, ja som už cenu zaplatil. Všetkých vás pozývam žiť tento nový život, ktorý nám Boh ponúka. Ďakujem za pozornosť.